Odborné školstvo za posledných 20-30 rokov v členských krajinách Európskej únie sa veľmi zanedbalo. Slovensko je jednou z krajín Európskej únie, kde toto je možné vidieť v celej náhote, v plnom rozsahu, ale podobná situácia je aj v Českej republike, Maďarsku, Poľsku, ale aj vo Francúzsku, v Anglicku. V Anglicku dnes napríklad majú problém získať aj učiteľov do odborných škôl, pretože tomuto problému nevenovali pozornosť. Dnes mladá generácia, a my sme im to umožnili systémom školstva, skôr preferuje také odbory, kde to majú jednoduchšie, kde majú jednoduchšie získať vzdelanie, ale nezamýšľajú sa tí mladí ľudia nad tým, čo budú potom robiť. Je veľmi málo takých, ktorí sú schopní zaradiť sa do pracovného procesu bez toho, aby museli byť rekvalifikovaní a dovzdelávaní ešte v praxi. Toto pociťujeme už dlhú dobu, nie len posledné roky. Toto nás viedlo v roku 2003 k tomu, aby sme školu, ktorú kedysi železiarne postavili ako svoje učilište, aby sme ju znova prevzali do svojich rúk a odkúpili od štátu a začali stavať na tých historických danostiach, ktoré tu vždy boli v regióne a rozvíjať ďalej tú praktickú prípravu v prepojení priamo s firmou. Európska komisia a parlament prijali v minulosti významné dokumenty, pokiaľ by sme hovorili o automobilovom priemysle, program CARS 2020 a prijal významný dokument ku oceli, akčný plán pre oceľ. Diskusie s najväčšími zamestnávateľmi, s najväčšími exportérmi, s predstaviteľmi firiem v rámci Európskej únie jednoznačne poukazujú na to, že udržanie konkurencieschopnosti európskeho priemyslu v súlade s plánom novej Európskej komisie, na ktorý je vyčlené viac ako 300 miliárd eur, nebude možné bez toho, aby Európska únia prijala zásadné rozhodnutia ku odbornému školstvu na úrovni stredných a vysokých škôl. Železiarne Podbrezová sú veľmi významným zamestnávateľom v rámci Slovenska a tu v regióne najvýznamnejším. Fenomén duálneho vzdelávania, o ktorom sa dnes veľa hovorí, my vlastne odkedy sme školu prebrali pod nás, od roku 2003, praktizujeme priamo v škole. Prvým krokom je využitie možností, ktoré ponúka rozpracovanie štátnych vzdelávacích programov do podoby školských, kde môžeme určitú časť výuky prispôsobiť požiadavkám zriaďovateľa. Druhým je využitie všetkých možností na prepojenie školy s praxou. Pri výbere profesí, ktoré potrebujú Železiarne Podbrezová, vyhľadávame žiakov podľa metodického pokynu, ktorý vypracovali Železiarne Podbrezová. V tomto metodickom pokyne je povedané, ktoré profesie sú potrebné. Sú to odbory hutník operátor, mechanik strojov a zariadení, mechanik mechatronik a mechanik elektrotechnik, sú to študijné odbory a učebný odbor obrábač kovov. Informovala ma na základnej škole moja výchovná poradkyňa. V rámci otvorených dverí školy mal som tu možnosť pozrieť sa, ako to v škole vyzerá, ako sa tu učí a ako je škola vybavená. Odborné školstvo, pokiaľ sa nebude zo strany Európskej únie riadiť zásadným a nekompromisným spôsobom, sa nevytvoria aj podmienky na to, aby mladí ľudia pochopili, že majú získavať také vzdelanie, ktoré im zabezpečí
možnosť zamestnania do budúcna, Európsku úniu čakajú problémy. Tie problémy sa budú prejavovať tak, že mladí ľudia bez zamestnania budú veľmi ľahko sa prikláňať ku tým, ktorí nechcú robiť, ktorí sú pripravení ísť do ulic, štrajkovať, rozbiehať auta, výklady, ničiť majetok cudzích ľudí. Každý žiak, keď nastupuje do vzdelávacieho procesu na škole, má garantované budúce zamestnanie u nás v železiarniach. Samozrejme podľa toho odboru, ktorý si zvolí. Počas tých 4 rokov alebo 3 rokov pri učebných odboroch pripravujeme ho priamo na praktickej príprave na jednotlivých pracoviskách vo fabrike. Snažíme sa hlavne v tom poslednom ročníku robiť to tak, aby tí žiaci praxovali tam, kde bude ich budúci pracovný kolektív, aby naozaj ten adaptačný proces prebehol takmer bez nejakých problémov. Duálne vzdelávanie v praxi pre nás znamená neustálu spoluprácu so železiarňami Podbrezová, prípravu pracovísk, praktického vyučovania, monitorovanie prípravy a vyhodnocovanie jej efektívnosti po každom ukončenom celku. Je dôležité, aby pracoviská spĺňali všetky štandardy pre vzdelávací proces, aby žiaci mali svoje šatne i učebné priestory priamo na pracovisku, kde môžeme vhodne kombinovať teoretickú prípravu s praxou. Pracoviska pre praktickú prípravu sú starostlivo vyberané s ohľadom na učebné, štúdijné odbory a vek žiaka. V podniku žiaci spoznávajú výrobné prostredie, upevňujú si pracovné návyky, zdokonalujú sa manuálne zručnosti, rozšírujú si ďalej svoje odborné vedomosti a adaptujú sa v pracovnom kolektíve. Oboznamujú sa aj s obsluhou a správnym nastavením tvariacich agregátov a obrábacích strojov, riadením tepelných režimov, kontrolou a manipuláciou s výrobkami. Ak Európska únia sa nezačne touto otázkou zaoberať, všetky peniaze vynaložené v boji o udržanie konkurencieschopnosti európskeho priemyslu budú marné. Ak európsky priemysel si neudržie konkurencieschopnosť proti Ázii, Číne, ale aj Spojeným štátom americkým, životná úroveň v Európskej únie zásadným dramatickým spôsobom poklesne. Za toto má veľkú zodpovednosť Európska komisia, pretože peniaze, ktoré dáva jednotlivým členským krajinám, mali by byť využité zmysluplne. Tá samotná praktická príprava, pokiaľ má byť dokonalá, musia byť žiaci vybavení dobrými pracovnými pomôckami, ochrannými pomôckami, musia mať k dispozícii všetko to, čo ostatní zamestnanci a samozrejme musíme ich aj motivovať. To znamená, že sú tam nastavené aj rôzne štipendiá, ktoré máme buď za produktívnu prácu, prospechové štipendiá a na druhej strane musíme motivovať aj tých, ktorí sa im venujú. Cez 300 zamestnancov našich zo železiarní robí inštruktorov. To znamená, že žiakovi sa venuje mnohokrát 3 aj 4 inštruktori, keďže naši zamestnanci robia na zmeny, tak sa u nich prestriedajú. Dobrý inštruktor je zárukou nadobudnutia kvalitných praktických zručností i samotného budúceho úspešného zaradenia sa žiaka do výrobného procesu. Výber inštruktorov podlieha prísnym kritériám vnútropodnikovej legislatívy a ich práca je pravidelne prehodnocovaná. Nestačia totiž len výborné podmienky na vykonanie odborného výcviku žiakov v prevádzkárniach železiarny Podbrezová, pokiaľ sa žiakom nevenujú kvalitní inštruktori. Tí musia byť dostatočne odborne pripravení, aby svoje zručnosti dokázali žiakom odovzdať a byť pre nich motivujúci. V školskej dielni nás bolo 12 žiakov a pracovali sme pod vedením majstra odbornej výchovy, ktorý nás viedol a dal nám základy ručného spracovania kovov. Robili sme rôzne výrobky a v podniku sme pracovali pod vedením inštruktora priamo vo výrobnom procese.
Je pre nás veľmi dôležité, aby získavali správne pracovné návyky, poznávali pracovné prostredie s jediným cieľom, bezproblémovým zapojením sa do pracovného kolektívu po absolvovaní školy. Je to dobré pre absolventa, jeho bezstresový nástup do práce i pre zamestnávateľa. V tom je obrovská výhoda duálnej prípravy v porovnaní s prípravou iba v škole. Po ukončení štúdia majú naši študenti zabezpečené zamestnanie, pracujú na pracoviskách, ktoré navštevovali alebo na ktorých pracovali v rámci svojej odbornej praxe a preto sú to vlastne hotoví zamestnanci, ktorí nepotrebujú učiť, ale ktorí môžu rovno nastúpiť na jednotlivé pracoviská. Bežný vzdelávací proces znamená určité pravidlá, určité štandardy, ktoré sa splnia a my robíme mnoho vecí naviac. Na tieto veci naviac štát nemyslel, pretože normatív, ktorý dostávame na každého žiaka, obnáša určité položky, ktorými vieme vykryť približne polovicu, niekedy je to menej ešte, nákladov na samotný vzdelávací proces. Nikdy sme sa na to nepozerali tak, že rátame, čo by sme dali do absolventov iných škôl, ktorých by sme museli dovzdelať a čo dáme tu každý rok na školu. Možno by to stálo menej, ale tu máme možnosť ten proces ovplyvňovať od prvého ročníka a vráti sa nám to. Vráti sa nám to aj v prípade, že idú žiaci potom na vysoké školy, pokiaľ si vyberú technický smer, sme radi, dávame štipendia, môžu sa medzi nás vrátiť. Viva profesores, viva academia, viva profesores, viva V prvom rade nastúpim do podniku na miesto, kde som praxoval a zaradím sa medzi ostatných zamestnancov. Potrebujem si zarobiť nejaké peniaze, aby som sa mohol osamostatniť, potom uvidím, čo bude ďalej. Znova by som si vybral túto školu, lebo mám zároveň garanciu zamestnania, čo na iných školách žiaci nemajú. Dnes chýbajú títo odborníci v každej jednej členskej krajine. Nehovoriac o tom, že v mnohých západných krajinách demografický vývoj je veľmi negatívny a takým príkladom je Nemecko, ktoré sa spolieha a ťaží z tureckých prisťahovalcov. Tu je treba ale povedať, že títo prisťahovalci za 30-40 rokov dnes už je tam druhá generácia, pomaly tretia generácia, ktorá sa narodila v Nemecku, prijala nemeckú filozofiu, nemecký štýl života a to nie sú už klasickí Turci. Riešiť odborné školstvo nie je možné systémom startupov a podobných projektov pre malých a stredných podnikateľov, pretože školstvo musí byť riešené na celoštátnej úrovni so zodpovednosťou štátu a maximálnu zodpovednosť v rámci únie má Európska komisia. Robíme s mladými ľuďmi z celého Slovenska, ale hlavný je tu región. Máme takú väčšiu istotu, že ich zastabilizujeme a že tu aj ostanú. A veľmi veľa stávame aj na tom, že máme tu viac generačné rodiny, ktoré u nás robia, čiže nezriedka je to naozaj mladá generácia, otec, starý otec a pamätáme si aj dozadu, že všetko boli železiari, takže aj toto je veľmi dôležité, taký náš určitý lokál patriotizmus, ktorý pestujeme, lebo v takomto prípade je to nutné. Od 1. apríla tento rok platí nová legislatíva, zákon o duálnom vzdelávaní, kde je obsiahnuté veľmi veľa z toho, čo my už 11 rokov v praxi robíme a čo niekedy, keď fungovali učňovské školy, u nás bolo. Samozrejme, ten zákon ešte má veľa nedostatkov a
Uvedomujeme si a budeme iniciovať do budúcna aj jeho zmeny a doplnenia v tom, aby zamestnávateľia boli o mnoho viac ako teraz motivovaní k tomu, aby do takýchto procesov so školami vstupovali. Je to jediná možná cesta, pretože inak sa tí mladí nedokážu pripraviť dobre a ten nedostatok, ktorý dnes pociťujeme, technicky zdatnej mladej pracovnej sily, ten budeme pociťovať ešte viac a to už bude také obdobie, ktoré nedokážeme preklenúť bez toho, aby sme to museli riešiť možno nejakým drastickým spôsobom. Boli by sme veľmi radi, keby zo strany Európskej komisie sa touto otázkou odborníci začali veľmi vážne zaoberať. Bolo by potrebné, aby urýchlene Európska komisia prijala opatrenia k tomu, aby presvedčila jednotlivé členské krajiny, že maximálnu pozornosť pri výchove mladých ľudí a pri príprave do života je treba venovať kvalitným školám. Je to jediná cesta, ako Európska únia, ale aj celá Európa si dokáže udržať životnú úroveň a udržať konkurencieschopnosť svojho priemyslu.